zakryjeme. Síce to sa zakryje. To zarovno desky ideme z oný. Tak, preto som to tam ani ja nesekal. Takto sú tu pekne pripravené schody pri bočnom vchode. Aj osekané a už vlastne takéto pripravené na to, aby sa tam dlažba nalepila. No a pri hlavnom vchode je aspoň odstránená jedna vrstva aj druhá vrstva starej dlažby. Toto je dielo dnešného dňa 28. augusta. Robotník, ktorý prišiel na motorke a odchádza na motorke. Dovidenia, majte sa. V súčasnosti, keď ju rozdeľujú nenávisť a názorové rozdiely, spolkové odbory hrozia štrajkom v prípade, ak sa s ministerstvom a vládou nedohodnú na dvíhaní platov. Minister Tomáš Drucker hovorí, že primárne je teraz šetrenie a konsolidácia. A o futbalu a ešte niečo pre fanúšikov Realu Madrid, pretože môžete u nás vyhrať dres jednej z najväčších futbalových hry Realu Madrid. A to je dres Kyliana Mbappého s číslom 9 na našom Instagrame s futbalovým podcastom Ticket. Samozrejme, ale bohužiaľ, mne sa to splniť nemôže. Vám áno, kliknite si na Instagram Radio Express, zapojte sa do súťaže a výhercu vyhlásime už 1. septembra. Veľmi pekne spravili chlapi dlážbu na tomto schodisku. Je to aj vlastne špárovačko vyšpárované. Poupratovali si po sebe na soklíku, na sokli, tuto pri stene použili farbu, tú soklovú. Pod dverami je hliníková lišta, bol som kúpiť v Mercury v markete v Lejiciach. No, super, pekná práca. To je pokračovanie schodov. Na tejto strane vyšli 3 obkladačky, na druhej strane schodov až 4.